Keď vy budete vo vláde, áno, čo k tomuto viac menej aj smeruje, budúcej ako strana Smer, tak či sa nebojíte toho, že vlastne retorika pána Blahu, možno pána Fica, že či nezmení Európska únia k nám nejako postoj? Ja na tom, že únia má v základných dokumentoch, na ktorých Európska únia stojí, ako je charta základných práv a slobôd, hovorí o slobode názoru. Ak začneme popierať právo na názor, začneme popierať Európsku úniu a to my v žiadnom prípade nechceme dopustiť. Keď sme nesúhlasili s vojnou v Iraku, jedno z prvých rozhodnutí vlády Roberta Fica v roku 2006 znamenalo stiahnutie našich vojakov z Iraku. Ja si nemyslím, že nám to medzinárodne poškodilo, pretože my sme jasne vysvetlili svoje názory. Ak bolo potrebné zapojiť sa do vojny proti terorizmu v Afganistane, tak sme samozrejme tú misiu podporili a myslím si, že veľmi razantne. To isté platilo pri Guantaname, kde sme boli presvedčení, že ľudia bez obvinení alebo bez dôkazov nemôžu byť obmedzovaní na slobode. Veď na tom stojí základný princíp Európskej únie, na slobode a na práve na názor. A keď si dnes myslíme, že to, čo rozpráva Európska únia, to, čo sa snaží robiť, je v tomto prípade nepremyslený a nie najideálnejší krok, a že si myslíme, že okamžité zastavenie bojov na Ukrajine je správne, tak to nie je žiadny proruský názor, je naopak si myslím proslovenský, tak Ľubo Blaha, Robert Fico alebo aj ja sme vždy zastávali predovšetkým názory výhodné pre Slovenskú republiku, pretože našou úlohou je predovšetkým chrániť Slovenskú republiku, to je na prvom mieste, Európska únia je na mieste druhom. To, čo sa mainstreamovým médiám najviac nepáči, je, tak v minulosti, ako aj teraz, sme si boli vždy schopní povedať autenticky svoj názor, autonómny názor, že s niečím nesúhlasíme. My jasne vieme, kde je Slovensko ukotvené a čo znamená pre Slovenskú republiku jej umiestnenie v Európskej únii. Že znamená väčšiu stabilitu, že znamená väčšiu prosperitu. Sice sa teraz neprejavilo práve neschopnosťou vlády, pretože vďaka euru sme mali mať polovičnú infláciu, polovičný rast cien, tak ako ostatné krajiny, ktoré používajú euro. Nie, my máme infláciu ako krajiny, ktoré euro nemajú. To znamená na úrovni dvojciferných výsledkov. To je škandalózne. To je ale chyba vlády. Ale napriek tomu stále tvrdíme, že má veľmi zásadný zmysel, prečo Slovensko má existovať v Európskej únii. A to isté platí o našich záväzkoch v rámci Severoatlantickej aliancie, ktorá má zabezpečovať našu bezpečnosť. Ale to neznamená, že v prípade, že tí, ktorí momentálne vedú Európsku úniu, to znamená v prípade pani von der Leyen alebo v prípade komisie, ktoré je nevoleným orgánom, to znamená, ona nemá mandát od voličov, a ťahá Európu rôznymi rozhodnutiami nesprávnym smerom, a môžeme začať od niektorých medzinárodných rozhodnutí až po rozhodnutia súvisiace, dajme tomu napríklad s výrobou automobilov, ktoré sa Slovensko dotýkajú, máme právo nesúhlasiť. V minulosti sme jasne nesúhlasili s výmyslom Európskej únie o kvotách na prerozdelenie utečencov. Myslím si, že sme sa jasne potvrdil náš názor. Všetci dali za pravdu, že je to nefunkčné. A náš názor zvíťazil. Malo význam, aby aj malé Slovensko presadzovalo svoj názor, ku ktorému sa k názoru Roberta Fica neskôr pripojil Viktor Orbán, poľský aj český premiér. A my sme zvíťazili v tejto veci. Vy sa stále tak vyjadrujete, že nedodávať Ukrajincom zbrane. Dodnes sme tam deky, že oni sa nimi braniť nevedia. Tými dekami, hej. A mier v tom ponímaní strany Smer znamená to, že teraz Rusi nech ich nejako obsadia a týmto bude vybavené a bude mier, lebo však už Ukrajinca nebudú mať ako brániť. Pane aktor, ja si myslím, že to je trochu demagogický názor. Dodávaním zbraní obmedzujete snahu ukrajinskej strany o začiatok rokovaní, veď malý začiatok. Ja vám poviem iný príklad. Dobre, aby ste rozumeli, že v akej pozícii sme a ako my uvažujeme. V roku také príklady nie sú výnimočné v Európe a dokonca ani v NATO. Jedno z vecí, prečo napríklad Cyprus nie je súčasťou Schengenu, je to, že má zo 70. rokov obsadenú časť územia Tureckom. Je tam mierová misia, ktorá tam je. A keby tam naďalej obidvom stranám dodávali zbrane, tak dodnes tam ten mier nie je na tom Cypre. A tá situácia nie je vyriešená. Mne sa nepáči, že zomierajú akýkoľvek ľudia. A samozrejme, pokračovaním vojny zomierajú ďalší Ukrajinci. Prepáčte, to je absolútne neakceptovateľné, keď vieme, že môžete uzatvoriť prímerie a začať rokovať. To je nevyhnutná povinnosť zodpovedného politika vychádzať so svojím susedom a zariadiť sa podľa situácie, ktorá bola daná. A teraz stojí otázka, zamýšľame sa od roku 2014. Či Minské dohody, či čokoľvek iné, čo má byť snahou, ako vychádzať so susedom. Pretože Ukrajina momentálne neleží vedľa Nemecka a Švajčiarska, ale leží medzi Ruskom a Európskou úniou.
A toto je vlastne, či sa jej to páči alebo nepáči, geopolitická poloha, ktorá je nárazníkovou zónou medzi krajinami NATO a Ruskou federáciou. A v zásade nikto nehovorí o tom, že Ukrajina nemá nejakým spôsobom právo rozhodnúť sa vstupovať do Európskej únie. Ja si myslím, že toto žiadny problém nie je, i keď tá cesta bude mimoriadne dlhá, pretože tých podmienok, keď si spomeniem, čo my sme museli splniť všetkých, tak to je pre Ukrajinu veľmi, veľmi dlhá cesta. Ale NATO, to je úplne iná otázka. To v žiadnom prípade. Pretože v tom prípade by sa porušili všetky tie dohody a nehnevajte sa, tak Rusko, Čína, ako aj Spojené štáty, ako aj Veľká Británia sú jadrové mocnosti a vždy platila určitá nejaká sféra záujmu, kde sa cítili ešte bezpečne. Spojené štáty to riešili vždy jednoducho. Ako náhle sa vyskytol nejaký štát, ktorý mal, by som povedal, príliš ľavicové alebo proruskú orientáciu v rámci Južnej Ameriky, absolútne nekompromisne zasiahol. Od Chile počínajúc, cez Venezuelu a končiac na Kube. Vysvetlite mi jeden racionálny dôvod. Povedzte mi jeden racionálny dôvod. Prečo má Kuba americké sankcie? To je to isté. Počkajte. Fajn. Čiže každý veľký štát, akými sú Spojené štáty alebo Rusko, si chráni svoju sféru záujmov a je postavené na bývalých zmluvách. Teraz nastala nejaká nerovnováha. Absolútne z môjho pohľadu v rozpore s akýmikoľvek pravidlami medzinárodného práva došlo k vojenskej akcii a našou úlohou všetkých zodpovedných politikov je, aby sa nepredržoval konflikt.